Čoho sa musíš vzdať, aby si sa mohla pohnúť z miesta? Napadla ťa už takáto otázka? Ak sa chceš pohnúť z miesta a dostať sa k lepším výsledkom a takému ešte skvelejšiemu pocitu zo života, tak sa musíš vzdať jednoducho všetkého, čo ťa ťahá dolu. Aby si sa mohla pohnúť z miesta, od dneška sa môžeš vzdať napríklad následovného. Mám pre teba zo pár tipov. Môžeš sa vzdať toho, aby názory iných mali kontrolu nad tebou a tvojim životom. Môžeš sa vzdať toho, aby názory iných mali kontrolu nad tebou a tvojim životom. Ľudia poznajú tvoje meno. Ľudia vedia, čo robíš. Ale ľudia nevedia, cez čo všetko si ty v živote musela prejsť. Takže skús brať ich názory na teba, ale že s totálnou rezervou a nadhľadom. Pretože v konečnom dôsledku to nie je o tom, čo si o tebe myslia iní, ale o tom, čo si myslíš o tebe ty sama. Toto je dôležité. A v živote musíš robiť aj veci, ktoré sú dobré vyslovene pre teba. A nemusia byť dobré pre všetkých. Takisto sa vzdaj ľútosti nad minulými neúspechmi. Čím skôr to príjmeme ako fakt, tým skôr sa dokážeme zlepšiť. Niečo sa nepodarilo, je to OK, pretože tvoja minulosť sa nerovná tvoja budúcnosť. To, čo bolo v minulosti, sa stalo, to už je tam, ale záleží na tom, čo urobíš ty v prítomnosti. Takisto sa môžeš vzdať nejakých zablokovaných emócií. Ako som už v predchádzajúcich videách a často to zdôrazňujem, spomenula, že emócií máme úplne že veľké množstvo. Bežne zažívame rôzne situácie, na ktoré sa viažú rôzne emócie. Ak máme veľa zablokovaných emócií, môže sa diať a stať práve to, že sa nedokážeš pohnúť z miesta. A ty vlastne ani netušíš prečo. Takisto sa môžeš vzdať nerozhodnosti, čo vlastne ty chceš. Nikdy sa nemôžeš pohnúť z miesta, pokiaľ sa nerozhodneš, kam chceš ísť. Je to podobné, ako keby si sadla do auta a chcela si ísť niekam bez toho, aby si vedela, kam a kadiaľ máš ísť. A ešte k tomu aj bez toho, aby si vlastne to auto naštartovala. Keď sa zameriaš na to, čo ťa nadchýňa, keď sa zameriaš na to, čo robíš naozaj dobre, tak budeš okamžite cítiť prísun energie a radosti. A my potrebujeme cez deň veľa energie, nevyhnutne na to, aby sme sa začali hýbať z miesta. Takisto sa vzdaj výhovoriek, pretože život je neustály kolobeh. Neustály kolobeh tvorivého riešenia problémov a výhovoriek. Výhovorky neposunuli ešte nikoho vpred, ale naopak držia človeka na mieste, ako keby prilepeného, prikovaného. A obmotávajú ho ako také chápadla. Pozri sa na to znovu. A pozri sa napríklad auta. To je ako keby si naozaj chcela naštartovať a rozbehnúť sa a mala si pritom zatiahnutú ručnú brzdu. Tí, čo majú auto, čo šoferujú, tak vedia, o čom je reč. A verím, že aj ty. Takže vzdaj sa výhovoriek. A vzdaj sa aj neoceňovania toho, čo robíš v prítomnosti. My si väčšinou dní nepamätáme do detailov, ale rôzne momenty v našom živote si pamätáme veľmi podrobne, každý jeden detailik. Často sa pokúšame dosiahnuť veľké veci a vôbec si pritom neuvedomujeme, aké dôležité sú tie malé veci. Uvedom si napríklad každý deň tie super momenty, ktoré si zažila. Uvedomuj si to. A bude sa ti potom oveľa lepšie posúvať ďalej a budú sa diať oveľa skvelejšie veci. Pretože my často prežívame veľa krásnych chvíľok, ale my čakáme, že teraz príde tá wow chvíľa, ktorá nám snáď zmení život bez toho, aby sme ho menili my, a my zabudáme na také drobné detailiky.
Keď napríklad budeš na nejakom skvelom obede, tak si všímaj, čo je na tom tanieri. Keď budeš s kamarátkou na káve, všímaj si, aká je tam teraz pohoda, aká je dobrá nálada, neber to ako samozrejmosť. Keď si v práci, všímaj si a uvedomuj si, že aké je skvelé mať prácu, pretože koľky by chceli byť na tvojom mieste. Pozorne si vypočuj možno ešte aj raz, čoho sa musíš vzdať, aby si sa mohla pohnúť z miesta. Ak sa ti páčilo toto video a ak poznáš niekoho, koho by mohlo osloviť a pomôcť mu, tak mu povedz, nech ma odoberá a odoberaj ma aj ty, aby si vždy vedela, keď tu pribudne niečo nové. Ďakujem ti za to.